Takže čaute ľudia z Andrea Primajska, je to video po konečne dlhej dobie, je to veselé video, bohužiaľ bez žiadnej hry, je to video také vánočné, aspoň ešte než nejaké vyjde. Je práve po štedrém večeru a ja som sa rozhodol natočiť video, informačku pro vás, že za takýto dobrý rok, že som aspoň 15 odberateľov, ako nic moc, ale sem rád do tých 15 odberateľov, začnú točiť určitú sériu hry, ktorú si vy do komentáru vylosujete alebo zahlasujete si o ňu. Čiže tady na ploche, co vidíte, co mám hry, môžete hlasovať, ale poviem vám takto, keď bude malý záujem o ten raz, tak prisahám, že vám nebudu točiť, pretože ja som ale vôbec mňa strašne prestáva baviť, prosím vás, takže moc mi do toho nenúte, aby som to hral, lebo fakt na to nemám chuť, úplne to prestalo baviť, čiže to je, čo sa týka toho rastu. Další věc, lesci vylosujete hru CSGO, tak tu hru CSGO nebudu točiť sám, ale budou točiť se mnou veľa ľudí, napríklad do Krony, to určite poznáte, ten točí videa se mnou a to budeme spolu asi hrať skoro stále, to budú konfeťáky, unboxingy, obyčajné hry, ale to je CSGO. To by sa napovedal, že záleží o CSGO, ale možno je napríklad hry aj Minecraft, ty kokos, alebo ja neviem, ja si môžu stáhnuť ďalšie hry, ja nemám problém. A neviem co už dále, proste, zahľadzujte si do komentáru, jaké hry chcete a ja sa s vama lúčim a čau čau.